Stáli ste už niekedy pred chladným mramorom náhrobného kameňa a cítili ste, ako by vaše slzy padali do prázdna, ktoré nikto nepočuje? Položili ste si niekedy otázku, či ten, koho ste milovali, skutočne vidí vašu bolesť, alebo či sú vaše slová len ozvenou v tichu cintorína? Možno ste zažili ten zvláštny pocit, že nie ste sami, hoci okolo vás nebol nikto živý. Prečo sa niekedy po návšteve hrobu cítite pokojnejší a inokedy vás premôže nevysvetliteľná ťažoba, ktorá vás neopúšťa celé dni? Dnes vás pozývam na cestu za hranicu viditeľného sveta, aby sme spoločne odhalili tajomstvo, ktoré svätá Terézia z Avily, jedna z najväčších mystičiek v dejinách cirkvi, zanechala pre tých, ktorí zostali na tejto strane večnosti. Mnohí z nás veria, že plač je len prejavom smútku, ale v duchovnej realite má každá jedna slza, ktorá dopadne na zem pri hrobe, hlboký a prekvapivý dopad na dušu, ktorá tam odpočíva. To, čo sa chystáte počuť, nie je len útecha, je to zjavená pravda, ktorá navždy zmení spôsob, akým premýšľate o smrti, o svojich blízkych a o sile vašej prítomnosti na mieste ich posledného odpočinku. Pripravte svoje srdce, pretože odpoveď na otázku, čo duša skutočne robí v momente, keď nad ňou niekto plače, je niečo, čo takmer nikto nevie. A predsa je to kľúč k oslobodeniu pre vás aj pre nich. Aby sme pochopili hĺbku tohto odhalenia, musíme sa obrátiť na ženu, ktorej slová majú váhu samotného neba. Svätá Terézia z Avily, známa aj ako Terézia od Ježiša, sa narodila v roku 1515 v španielskej Avile a stala sa prvou ženou v histórii, ktorej bol udelený titul učiteľka cirkvi. Nebola to len obyčajná rehoľníčka, bola to mystička, ktorej duša sa pravidelne vznášala v extázach a ktorej Ježiš zjavoval tajomstvá, ktoré bežným smrteľníkom zostávajú skryté. Terézia nehovorila o teórii, hovorila o tom, čo videla na vlastné oči počas svojich hlbokých modlitieb. Mala schopnosť vidieť duše v očistci, duše v nebi a rozumela neviditeľným putám, ktoré spájajú živých s mŕtvými. Jej život bol poznačený extrémnym utrpením, ale aj nevýslovnou radosťou z Božej prítomnosti. Keď písala svoje diela ako Vnútorný hrad alebo Cesta k dokonalosti, nerobila to z vlastnej vôle, ale z poslušnosti k Bohu, ktorý chcel, aby sme pochopili, že smrť nie je koniec, ale len transformácia. Terézia mala autoritu hovoriť o stave duší po smrti, pretože mnohokrát počas svojho života videla duše svojich priateľov a známych v momente, keď opúšťali toto telo. Raz opísala, ako videla dušu istého človeka stúpať priamo do neba a inokedy zasa dušu, ktorá potrebovala modlitby, aby sa vyslobodila z temnoty. Práve jej skúsenosti s neviditeľným svetom nám umožňujú nahliadnuť do toho, čo sa deje pri hroboch, ktoré navštevujeme. Verila, že smrť nepretrhne puto lásky, ale naopak prečistí ho. Táto svetica, ktorá reformovala karmelitánsky rád a čelila inkvizícii s neotrasiteľnou vierou, nám dnes hovorí: nepozerajte sa na hrob ako na miesto konca, ale ako na miesto stretnutia. Možno sa pýtate, či je vôbec dôležité vedieť, čo sa deje na cintoríne. Mnohí ľudia dnes prežívajú to, čo by sme mohli nazvať duchovnou slepotou. Cítite sa niekedy po návšteve hrobu vyčerpaný, ako by z vás niekto vysal všetku energiu? To je prvý signál, že dochádza k duchovnej interakcii, ktorej nerozumiete. Druhým znakom je, ak sa vám o zosnulom pravidelne sníva v situáciách, kde pôsobí smutne alebo nešťastne. Svätá Terézia vysvetľuje, že toto nie sú len hry vašej podvedomej mysle, ale často volanie duše, ktorá potrebuje niečo, čo jej vy pri hrobe nedávate. Tretím signálom je pocit nevysvetliteľnej viny, ktorý vás prepadne vždy, keď si spomeniete na osobu, ktorá zomrela. Ak máte pocit, že ste nestihli niečo dopovedať a tento pocit sa zintenzívňuje práve pri hrobe, je to jasné znamenie blokády. Štvrtým znakom je, ak sa vo vašej rodine po smrti blízkeho začnú opakovať neustále konflikty a nedorozumenia, ktoré akoby nemali racionálny základ. Piatým signálom je pocit, že váš život uviazol na mŕtvom bode a vy sa neviete pohnúť vpred,
ako by vás k zemi priťahovalo neviditeľné bremeno spojené s minulosťou. 6. veľmi dôležitým znakom je, ak vaše slzy pri hrobe nie sú očisťujúce, ale zanechávajú vo vás pocit hnevu na Boha alebo na osud. Napokon 7. znakom je, ak cítite, že modlitba pri hrobe je pre vás nemožná alebo prázdna, že sú to len mechanické slová bez ducha. Ak ste rozpoznali čo i len jeden z týchto znakov, napíšte do komentárov, ktorý z nich zažívate, pretože to, čo nasleduje, je určené práve vám. Tieto situácie nie sú náhodné. Sú to indikátory toho, že medzi vami a dušou zosnulého existuje nedokončený proces, ktorý svätá Terézia identifikovala ako kľúčový pre pokoj oboch strán. Vstúpme teraz hlbšie do teologického vysvetlenia toho, prečo sa toto všetko deje. Svätá Terézia nás učí, že po smrti duša nestráca vedomie ani schopnosť milovať. Naopak, jej vnímanie sa vyostruje. Keď stojíme pri hrobe, nie sme tam len pred kopou hliny a kameňom. Podľa katolíckej náuky, ktorú Terézia tak hlboko žila, existuje spoločenstvo svätých, čo znamená, že sme prepojení s dušami v nebi aj v očistci. Problém nastáva vtedy, keď si neuvedomujeme povahu tohto prepojenia. Terézia často hovorila, že najväčším utrpením duší po smrti nie je oheň, ale pocit oddelenosti od Boha a nemožnosť napraviť chyby, ktoré urobili na zemi. Keď prichádzame k hrobu a plačeme spôsobom, ktorý je plný zúfalstva a beznádeje, vytvárame okolo duše niečo, čo Terézia opísala ako hustú hmlu. Prečo dobrí ľudia trpia aj po smrti? Nie je to preto, že by ich Boh trestal, ale preto, že proces očisťovania si vyžaduje odpútanie sa od pozemských vášní a emócií. Vaše slzy môžu byť pre dušu buď osviežujúcim dažďom, alebo ťažkými reťazami. Terézia hovorila, duše v očistci nemôžu urobiť nič pre seba, ale môžu urobiť všetko pre nás, ak im my pomôžeme. Musíme rozlišovať medzi svätým smútkom, ktorý nás vedie k nádeji, a temným smútkom, ktorý nás sťahuje dole. Duchovná bitka o dušu zosnulého nekončí pohrebom. V skutočnosti sa na mieste hrobu často odohráva tichý zápas medzi svetlom a tieňom. Ak duša cíti vašu bolesť ako niečo, čo vás ničí, ona sama trpí dvojnásobne, pretože v stave po smrti vidí pravdu o tom, ako málo stačí k radosti a predsa vám ju nevie odovzdať, kým ste uzavretí v sebaľútosti. Svätá Terézia zdôrazňovala, že naša viera musí byť aktívna. Hrob nie je koncový bod, je to oltár, na ktorom môžeme obetovať svoju bolesť za pokoj milovanej osoby. Teraz sa dostávame k momentu, na ktorý ste čakali. Čo je to tajomstvo, ktoré duša robí, keď nad ňou plačete pri hrobe? Svätá Terézia z Avily vo svojich videniach odhalila, že v momente, keď vaše slzy dopadajú na miesto odpočinku, duša zosnulého robí jednu jedinú vec. Pokúša sa zachytiť váš pohľad a ukázať vám Kristovu tvár. Ale je tu niečo oveľa špecifickejšie. Terézia zistila, že duša v tej chvíli neplače s vami. Duša, ak je v stave milosti alebo očisťovania, sa v momente vášho plaču snaží o skutok duchovnej adopcie vášho utrpenia. Ona v skutočnosti nevidí vaše slzy ako vodu, ale ako energiu, ktorú môže premeniť na modlitbu za vás. Keď niekto plače pri hrobe, duša zosnulého okamžite začne prosiť Boha o milosť útechy pre túto konkrétnu osobu. To je to, čo takmer nikto nevie, že zatiaľ čo vy plačete za nimi, oni sa v tom istom okamihu stávajú vašimi najsilnejšími orodovníkmi. Avšak Terézia varuje, ak je váš plač plný výčitiek a hnevu, duša sa musí od vás odvrátiť, aby ju tento hnev nestiahol späť do pozemskej sféry. Najväčším odhalením je, že duša pri hrobe vykonáva tanec milosrdenstva. Ak sú vaše slzy tiché a pokorné, duša k vám pristupuje tak blízko, že dochádza k výmene darov. Vy jej dávate modlitbu za jej pokoj a ona vám od Boha vyprosuje silu niesť váš kríž. Terézia videla, že mnohé duše sú pri hroboch smutné nie preto, že zomreli, ale preto, že ich blízky ich tam chodia len pochovávať znova a znova svojim nekonečným žiaľom, namiesto toho, aby ich prepustili do Božej náruče. Duša pri vašom plači robí to, že vám posiela impuls nádeje.
Ten náhly pocit pokoja, ktorý niekedy pocítite po odchode z cintorína. To nie je len únava, to je výsledok toho, čo duša urobila v momente vašej najväčšej slabosti. Ona za vás vybojovala u Boha okamih milosti. Toto je tá pravda, ktorú svet nevidí, pretože sa pozerá len na mŕtve kosti, zatiaľ čo Terézia videla živého ducha, ktorý aktívne miluje a pôsobí. Aby sme túto milosť upevnili a skutočne pomohli sebe aj dušiam našich drahých, svätá Terézia nás inšpiruje k vykonaniu 7-dňového rituálu duchovného oslobodenia. Tento rituál nie je magický úkon. Je to hlboká duchovná disciplína, založená na tradícii karmelitánskej mystiky. Predtým, než začnete, je ideálne pristúpiť k sviatosti zmierenia, aby bola vaša duša čistým kanálom pre Božiu milosť. Ak je to možné, obetujte jeden deň pred začiatkom ľahký pôst, napríklad o chlebe a vode, alebo sa zrieknite niečoho, čo máte radi. Pripravte si v domácnosti kútik s krížom, sviečkou a ak máte, tak aj s obrázkom svätej Terézie alebo zosnulého. Tento rituál budete vykonávať 7 po sebe nasledujúcich dní v rovnakom čase. Najlepšie v hodine milosrdenstva o 3:00 popoludní alebo neskoro večer, keď sa svet utíši. Prvým krokom je očista priestoru. Otvorte okno, prežehnajte sa a povedzte: v mene Ježiša Krista prosím o ochranu tohto miesta a o pokoj pre dušu meno. Potom zaujmite postoj pokory, kľaknite si a zhlboka dýchajte, pričom si predstavujte, že s každým výdychom odovzdávate Bohu svoju bolesť. V 3. kroku vzývajte svätú Teréziu. Svätá matka Terézia, ty, ktorá si videla krásu neba i bolesti očistca, buď mojou sprievodkyňou v týchto dňoch. Vypros mi milosť, aby som dokázal vidieť smrť očami viery. 4. krok je jadrom rituálu a každý deň v ňom urobíte niečo iné. Prvý deň sa zamerajte na odpustenie. Povedzte nahlas duši zosnulého: odpúšťam ti všetko, čím si ma zranil, a prosím ťa, odpusť aj ty mne. Druhý deň sa zamerajte na vďačnosť. Vymenujte 7 vecí, za ktoré ste tejto osobe vďační, a po každej povedzte: sláva Otcu. Tretí deň je dňom prepustenia. Predstavte si, ako túto osobu odovzdávate do rúk Panny Márie a hovoríte: už mi nepatríš, patríš Bohu. 4. deň je dňom obety. Ponúknite Bohu všetky svoje dnešné námahy za skrátenie očistca tejto duše. 5. deň je dňom svetla. Zapálte sviečku a modlite sa za to, aby večné svetlo svietilo tejto duši, pričom si predstavujte, ako temnota okolo nej mizne. 6. deň je dňom spoločenstva. Modlite sa za všetky duše, ktoré sú na tom istom cintoríne a na ktoré nikto nepamätá. 7. deň je dňom víťazstva. Poďakujte Bohu za to, že táto duša už je na ceste k nemu, a urobte rozhodnutie žiť svätejšie na jej pamiatku. 5. krokom každý deň je krátka modlitba vďaky vzdania, kde poďakujete za to, že vaše modlitby boli vypočuté. 6. krokom je záverečné požehnanie seba samého a uloženie si nejakej drobnosti, napríklad ruženca, na čestné miesto. Čo môžete počas týchto 7 dní očakávať? Prvé 2 dni môžu byť ťažké, môžete cítiť odpor alebo silný smútok, čo je znakom toho, že staré duchovné blokády sa lámu. Okolo 4. dňa by mal prísť hlboký pocit pokoja, ako by sa vám z hrude sňal ťažký kameň. 7. deň by ste mali zažiť pocit duchovnej radosti a možno aj nenápadné znamenie, napríklad vnútorný hlas alebo náhodne prečítaný biblický verš, ktorý vám potvrdí, že duša je v bezpečí. Je dôležité neprerušiť tieto dni a počas celého týždňa sa vyhýbať sťažovaniu sa a negatívnym rečiam. Naša spoločná cesta za tajomstvom duše a hrobu sa chýli ku koncu, ale váš nový život s touto vedomosťou sa práve začína. Prešli sme od hlbokej bolesti a nevedomosti cez autoritu svätej Terézie až k šokujúcemu odhaleniu, že vaše slzy sú pre dušu príležitosťou na orodovanie za vás. Už nie ste obeťou smrti, ale aktívnym účastníkom na diele spásy. Teraz už viete, že keď stojíte pri hrobe, nedeje sa tam niečo strašidelné alebo beznádejné, ale prebieha tam najčistejší akt lásky, aký kedy ľudská duša môže vykonať. Ak cítite,
že sa vo vašom vnútri niečo pohlo, nie je to náhoda. Boh vás viedol k týmto slovám, aby vás vyslobodil z väzenia nekonečného smútku. Nie ste v tom sami, tisíce bratov a sestier vo viere kráčajú touto cestou s vami a v spoločenstve svätých sme všetci prepojení. Ak vás toto posolstvo zasiahlo, nezabudnite sa prihlásiť na odber nášho kanála a aktivovať si zvonček, aby vám neunikli ďalšie odhalenia zo životov svätých, ktoré môžu zmeniť vašu duchovnú cestu. Dajte tomuto videu like, ak chcete, aby sa táto útecha dostala k ďalším trpiacim srdciam. Do komentárov napíšte slovo Amen, ak prijímate toto pozvanie k 7-dňovému rituálu a veríte v silu modlitby. Zdieľajte tento odkaz s niekým, o kom viete, že prežíva ťažký zármutok. Možno budete práve vy tým nástrojom, ktorý im prinesie vytúžený pokoj. Na záver príjmite toto požehnanie. Nech vás na príhovor svätej Terézie z Avily Pán naplní svojim pokojom, ktorý presahuje každú chápavosť. Nech zotrie každú slzu z vašich očí a nech vaše modlitby otvoria brány neba pre vašich drahých zosnulých. Nech vaša bolesť zakvitne nádejou a váš život sa stane svedectvom o večnej láske, ktorá nikdy nekončí. Pamätajte, že nebo je oveľa bližšie, než si myslíte, a vaša láska k zosnulým je mostom, po ktorom k vám prichádza Božia milosť. Vaše oslobodenie začína v tomto momente. Amen.